Vítajte, decka, pri prvom diele témy z literatúry od mistra Toileta. Takže, literatúra je súhrn literárnych diel. Kniha je slovesné dielo vydané tlačou. Knižnica je zbierka kníh, ktoré sa na určenom mieste zhromažďujú a požičiavajú. Časopisy s Y na konci a noviny sú pravidelne vychádzajúca tlač. Denník sú noviny, ktoré vychádzajú denne. Próza je písaná neveršovanou vetou, základnou jednotkou prózy je veta. Poézia je písaná veršovanou rečou. Verš je základnou jednotkou poézie. Strofa je viac veršov. Básnik je autor poézie. Personifikácia je básnický prostriedok, v ktorom sa prenášajú vlastnosti zo živej bytosti na neživý jav. Pieseň je báseň určená na spievanie. Ľudové piesne vznikali od dávnych čias, šírili sa ústnym podaním z generácie na generáciu. Rozprávka je vymyslený príbeh. Ľudové rozprávky sú rozprávky, ktoré vznikali v dávnej minulosti a ich autori sú neznámi. Rozprávač je osoba, ktorá rozpráva príbeh, ktorý sa v rozprávke odohráva. Hlavná postava je postava, ku ktorej sa viaže príbeh. Vedľajšie postavy sa nazývajú ďalšie postavy. Rím, zvuková zhoda slabík na konci veršov. Próza, literárne dielo písané neviazanou neveršovanou rečou. Magické čísla, čarovné čísla v rozprávkach, 3, 6 alebo 9. Personifikácia, prenášanie vlastnosti zo živej bytosti na neživý jav. Zbojnícke piesne. Piesne, v ktorých sa spieva o živote zbojníkov. Miestne povesti. Povesti, ktoré sa viažú k zemepisným miestam alebo k hradom a zámkom. Kniha, slovesné dielo vydané tlačou. Poézia nonsensu. Poézia, v ktorej sa vyskytujú nezmyselné prvky. Báseň, literárne dielo vo veršoch, väčšinou krátkodobého rozsahu a lyrického ladenia. Fantastická rozprávka. Je rozprávka, v ktorej vystupujú nadprirodzené neskutočné postavy. Dejú sa čarodejné deje a v ktorej sa vyskytujú čarodejné predmety alebo magické čísla. Veta je základná jednotka prózy. Rozprávač, osoba, v ktorej rozpráva príbeh a nevstupuje do deja. Bábková hra. Divadelná hra, v ktorej vystupujú bábky. Ilustrácia. Kreslený obrázok, v knihe súvisiaci s textom. Refrén. Opakovanie veršov na konci strofy. Animácia. Zdanlivé oživovanie bábok alebo kreslených postavičiek. Zdrobnenina. Básnický umelecký prostriedok vyjadruje nežný cit, zjemňujúci význam slov. Režisér. Človek, ktorý vedie a usmerňuje prípravu a realizáciu divadelnej hry alebo filmu. Ľubostné piesne. Piesne, v ktorých sa spieva o láske, o nešťastnej láske a o žiali za milým. Gradácia. Stupňovanie deja. Historická povesť je povesť, ktorej hlavným hrdinom je postava alebo udalosť národnej histórie. Literatúra. Súhrn literárnych diel. Vojenské piesne. Piesne zobrazujúce život v kasárniach, na boisku, vojakovú smrť alebo návrat domov. Pieseň je báseň určená na spievanie. Maňuškové divadlo. Bábko herec vodí bábky na ruke zo spodu. Marionetkové divadlo. Bábko herec vodí bábky z hora. Javajkové divadlo. Bábky sú vodené zo spodu na paličkách. Knižnica. Zbierka kníh, ktoré sa na určenom mieste zhromažďujú a požičiavajú. Porekadlo. Ustálený výraz, ktorý obrazne pomenúva nejaký jav, vyjadruje múdrosť, skúsenosť a neobsahuje poučenie. Rytmus. Pravidelné striedanie prízvučných a neprízvučných slabík. Lyrika. Literárny druh, v ktorom básnik vyjadruje svoje pocity, nálady a myšlienky. Nonsens. Je nezmysel. Spisovateľ. Autor prozaického diela. Hlavná postava. Postava, ku ktorej sa viaže príbeh. Prirovnanie. Básnický umelecký prostriedok porovnáva dve veci a na základe ich spoločnej vlastnosti. Moderné rozprávky. Rozprávky, ktorých dej, postavy a problémy vychádzajú zo súčasného sveta. Človek, ktorý kreslí obrázky do kníh, sa volá ilustrátor. Téma, udalosti, príhody, osudy zobrazené v literárnom diele, o čom je text. Tak, decka, to je všetko na dnes. Lajknite a subscribnite, aj na budúce sa môžete naučiť niečo nové z literatúry. Ďakujem, Mr. Toilet sa dáva preč.